Dobrý sviatočný deň. Na rádiu SS, Slobodné Slovensko, si dnes môžete počuť príhovor nášho vodcu pána Fero Kokodlepku. Čo? Kde to je? No tak ty kokot, tak mi to... A tu na. A do toho mám hovoriť? A do toho mám hovoriť. Dobrý deň, milí priatelia. Dnes si pripomíname 80 rokov od založenia najlepšieho, najslobodnejšieho štátu, aký tu kedykoľvek kek bol. Napriek tomu, čo hovoria rôzni luhárovia, havlisti, kiskovci a podobný, bol to veľmi humanoidný štát. Veď aj v čele tohoto štátu bol kňaz svetý človek, Jozef Tiso, ozajstný svetec, veľmi humanoidný človek. A tohoto človeka svetca zavraždili Česi, v krvi ho utopili krvelační Čehúni. Ale my už sme to Čehúňom aj trošku prepáčili, lebo sme kresťania a lebo máme v Česku dnes aj dobrých kamarátov, ako je Tomio Okamura alebo Václav Klaus starší. Aj sa nám páči ten chlapec jeho, Václav Klaus mladší, on tak úplne sa nám nepáči, ale sa nám páči, však vy viete. Ešte by som chcel pohovoriť o jednom takom klamstve, ktoré klamári hovoria o e, slovenskom štáte, že vraj sme na našom slobodnom Slovensku nemali radi židov. No to nie je pravda. To nie je pravda. Ja som išiel do Prameňov a tam sa píše, že naopak e, slovenský štát veľmi myslel napríklad na židovskú rekreáciu. Sme židov posielali na také výlety a na každú tú cestu ten žid dostal 500 riežských mariek. To nie je málo, to sú peniaze zarobené slovenskými robotníkmi a poľnohospodármi. Tak, môj milí priatelia, ja vám prajem ozajstne pekný, pekný sviatočný večer a s našim pozdravom nasráč sa lúčim.